Čaute, moje meno je Friset a toto je štvrtý diel zo série z hry They Are Billions. A dneska spravíme misiu The Last Bunker a možno si dáme jeden swarm. Ak budeme stíhať. Túto misiu bunker som už skúšal raz a nevyšlo mi to. Som sa tam failol. Teraz už aspoň viem, čo čakať od prvých miestností. Som to zbytočne speedrunoval. Každopádne postavička Kaliob vyzerá, že veľmi rýchlo sa hýbe. A rýchlo strieľa, ale nemá zasa damage ani healthy. A buffing v tejto hre je úžasný. Či našou misiou je zozbierať pointy, Empire pointy a Colony pointy. A prežiť a získať ešte retrievnúť artefakt. Nič z toho by nemalo byť nejak náročné, všetko sa dá. Nestrieľaj. No dostal som rovno tak na začiatok hit, tak môžeme pozrieť, že či sa bude regenerovať Kalio, alebo že či sa bude regenerovať iba s medkitom, keď nájdeme. OK, či nemáme tam enterovať za žiadnych okolností. Child's play. Strieľaj rýchlejšie. Prosím, nech idú k tej hradbe. Dobre, máme medkit, to je fajn. Či sa vieme keď takto healiť? Káčkom, okej. Okay. To sa nedá zobrať, okej. Okay. Tu máme soldierov našich, ktorí nám pomôžu. Asi ich rovno pošlem ako prvých. Ale najprv sa nakúknem, že čo tu je. Okej. Okay. To bolo docela rýchlo vyriešené. Musím takto kajtovať s ňou a nech oni strieľajú. Len ten puffing tu je veľmi zlý, ona sa zasekáva potom. Dobre, metky nás ju nenaplní počas životu, to je fajn. Ajajajajaj, tu ich je veľa. Tak strieľajte. Nič lepšie asi nemám spraviť. Táto zabrana už má docela málo životov. Tak sa na to nerozbijú. Nie. Nie, vytočí sa nejaké kľúč, prosím. Tí zombíci majú lepší puffing ako Kaliop. Našťastie rozbijajú tie zabrany. Keby vedeli ten čas po nás, tak asi nás dajú veľmi ľahko. Ale možno sa mohol rozbiť ten barel vzadu. A ešte nám tu ostávajú dva zombíci, jeden takto pekne zaseknutý v stene.
A máme ďalšiu miestnosť vyčistenú. Si asi zoberieme barel. V ďalšej miestnosti ich bolo docela veľa. Jo, ale... Zatiaľ ide iba takáto malá časť z nich po nás. Či nebudeme míňať barel. Ale skúsime natiahnuť aj tých zo zadu miestnosti. A dáme možno ten barel trošku ďalej. Ale tento soldier by mohol aj pomáhať. Strieľaj. Máme tu niekto, a tu máme medkit, výborné. Si zoberieme, aby sme to zase nefejli. A skúsime natiahnuť týchto zombíkov, čo sú tu na spodu, k tomu barelu. Len, mohli by tam dobehnúť všetci naraz. Výborné. Ešte nám tu ostáva posledných asi zhruba do 10. Jo, ten soldier potrebuje pomoc. Posledný štyria. Stále to sa to už nikam nepokračuje. Vyzerá to, že to už je všetko. Tak pomôžeme aj na všetku tejto miestnosti už. Už sa aj prestali spawnovať noví. To je zaujímavé. Ale stále nám chýba 60 Empire pointov a 10 Colony pointov. To vede som ich mysel. Tu je jeden. A 60 Colony pointov. Niekde, a tu je jedna. Čas, to by asi za 30, alebo za 20, za 20, OK. A v tejto miestnosti už nevyzerá, že by niečo bolo. Tak kde som to myslel všetko? Dá sa ísť aj tu? Nedá. Ani v týchto bedniach je niečo, to je fajn. Potrebujeme ešte dve, asi... No, tak keď za 10, tak 4. To je zaujímavé. Už nikde to nevidím nič. Takže neviem, čomu slúžia tie Empire Pointy, ale rád by som ich zobral všetky. Tu sa nám nedá nič nakliknúť. Možno niečo iba so Soldiermi sa dá zobrať. Napríklad toto. Nie. No tak toto je fail. Určite ste to už videli a ja to prehliadam. A tu je niečo, výborne. A tak pošleme zatiaľ soldierov, nech už bežia k východu.
Neviem, či sa ich dá vôbec sejúť. A kde máme druhého soldiera? Tu je. A máme splnené všetky misie. Môžeme už odísť. Only the hero can finish the mission. OK. Tak už sa len počkáme, kým dobehne do cieľa. A máme ďalšiu misiu splnenú. Je škoda, že to nevyšlo na prvýkrát, ale na druhýkrát je to asi tiež v pohode. A dáme si rovno jednu misiu so swarmami. A rozmýšľam, že ktorú. Tu je difficulty 2, tiež 2. Máme si dať túto. Vyzerá, že ich tam najmenej zombíkov. Akože videl som obrázky, že čo za zombíko tam budú, ale nič mi nehovoria. A čiže tu môžu chodiť úplne z každej strany. To nie je dobre. 740 pointov. Tak asi dáme. Náhodne ich rozhádžeme, uvidíme, kade pôjdu. A keď tak ich potom stiahneme na stranu, kde ich bude viac treba. Možno by sme mohli pridať aj rangerky nejaké. Som 5 rangeriek. Čiže posledných 50 pointov alebo 60 necháme na rangerky. Vlastne som to úplne zabudol na bariéry. Nevadí, dáme to aj bez bariér. Sme profesionáli. Môžeme to rovno pustiť. Vyzerá to, že pôjdu hlavne, že to bude zbytočný. Môžeme ich dať takto viac. Aj tu môžeme ich grupnúť sem. A, dobre, týchto dáme takto. Aj tá je, to ide. Ne, už strieľajte. A tu potrebujú najviac pomoc. A tu už majú problémiky. Ojojojoj, čo si nevšimol ani. No, to bude problém. Né, tam je zablokovaný. Tak toto je problém. Teda takáto taktika rozťahnuť ich po mape asi nebude dobrý nápad. Už všetci zomreli sami. Jo, tak toto je extrémny fail, ani sme sa nedostali blízko k cieľu. A už nám ničia outpost. A tak zasa aspoň nefokusil nás. O koľko nám to ušlo? O 480. Tuším 750 bol na začiatku, to je extrémny fail. Môžeme to rovno skúsiť znova. A skúsime to vybudovať trošku bližšie aj s nejakými defensívami. A možno by sme si mohli pridať sniperov. Skúsime to vyslovene až takto. Ja dúfam, že nabieha do tých bariér.
Neviem, že či ich treba aj otočiť, alebo aj toto ich spomalí, ale tak dúfam, že aj toto ich spomalí. A zvyšok dáme Soul Joe za to. Môžeme to skúsiť takto. Nejakých rozumnejšie rozdeliť. Prosím vás, strieľajte. Vyzerá to, že aj to ich skúmali trošku. Ale tu je problém. Jo. To bude ťažšie, ako som myslel. Bude treba dať tie bariéry na lepšie miesta. A odpozor, už dostalo prvé hity. A nedostali sme sa ani moc ďalej. Respektíve vyzerá to, že ešte možno tu skončíme ešte horšie ako predtým. Tak toto je extrémny fail. Príliš zložitá hra na tejto difficulty pre mňa. Skúsme sa pozrieť do vylepšení, že či tam nie je niečo, čo by nám pomohlo. To sa momentálne nepomôže, ale môžeme to dať. A sniperov asi ešte nevieme odopnúť. Tak do tretí to všetko dobré. Skúsime teraz taktiku. Rovnakú, ale dáme tie... Alebo skúsime rangerky. Môžeme skúsiť rangerky dať ku kraju mapy a potom ich pomaly sťahovať, keď už budú v problémoch. Možno aspoň na jednej strane to budú vedieť ubraniť. A z tej strany potom pošleme pomoc na zvyšné strany. Tak snáď mohlo by to fungovať. A to by treba asi lepšie majkrovať. Ešte sa mi mohlo dať ešte viac dopečie. Á, tak toto nie. Môžu ísť aj staré tu. A strieľajte. Už nám zomrala jedna rangerka. Tieto aj nestrieľajú zatiaľ. No dobre, týchto stiahneme. Tiež ich trošku stiahneme. Tieto tu boli aj zbytočné. A z tejto strany nám prechádzajú už. Tu nám zomierajú. Tak toto je extrémny fail. Stiahnite to. Fallback. Strieľajte, ale... No dobre, či rangerky asi nie sú cesta. Ale napadla ma ešte jedna taktika, ktorá by mohla fungovať. Dať soldierov a za nich pred nich jednu rangerku a s ňou skúsiť majkrovať na každej strane. Ale uvidíme, že... Ako nám to pôjde. Štvrtý pokus alebo piatý dokonca. A stále zabudám, že či chodí aj stade to. Môžeme dať takto soldierov. Tu môžeme dať soldierov. Sve môžeme dať soldierov.
Čiže môžeme dať Soldierov a nejak nám dochádzajú možnosti. To je, tu je veľa. Je to môžeme dať pár preč. A zasa nie až toľko. Baterky. Tak dúfam, že vám to nelagovalo, že keď to nahrával bez zapojenia. Tady to môžeme stiahnuť z troch. Mali by sme ich pridať sem dvoch. Alebo aspoň jedného. A na každú stranu rangerku. Pozorám, že túto stranu nemáme vôbec pochytenú. Ak sa to nepodarí na tento pokus, tak ukončíme video a pôjdem si pozrieť tutoriály a v ďalšom videu si prejdeme všetky svormy. Dobre, maximálny fokus. Na tejto strane máme rangerku, to je chyba. Ešte je chyba, že aj tu nemáme. Dobre, túto rangerku skúsime poslať sem. A tu bež. Tu už zomrela. Units under attack, týchto stiahneme, týchto tiež musíme stiahnuť, rangerka tu už je dead. Aj týchto musíme stiahnuť, pošleme im rangerku na pomoc. Táto rangerka neuteká, ne. Keby sa nám podarilo zachytiť túto waveku, by to fajn. A zároveň potrebujeme zachytiť túto waveku, tak výborne. Vy sa stiahnete sem. A poďte tato. Tipo tato. Či nám ostáva 600 zombíkov stále. Prosím, followujte ma. Čo najviac. Toto je rip. Ale títo to už zvládajú. Tak môžeme ich poslať späť. Toto rangerka, nech sa nechá zabiť. To je trošku. Rangerka zomrela, ostala nám ešte nejaká. Kde sa nachádza? A tu máme 5 soldierov, ktorí nič robia. Extrémne rýchlo zničili ten outpost. Ale toto bola tá taktika asi, ktorou tu treba hrať. A môžeme to skúsiť ešte predsa raz. Snad to už vyjde. Dáme si tá rangerku na každú stranu, nech nezabudneme. Tu budeme zachytávať asi až tu. Tu môžeme tieto dve wavky, takto. Takto. A tu môžeme asi až
tiež až tu. A na tejto strane ešte tiež. Dáme troch. 4 postačia. No, stačilo asi menej. Chcel by som aspoň jednu stranu mať, čo je úplne v bezpečí. Ale tak to sa nám asi nepodarí zariadiť. Mám ešte jednu rangerku. A skúsime s nimi kúpiť čo najviac času. Čiže touto bežíme rovno takto. S touto bežíme takto a vy. Tu ešte nie sú. Tu môžeme začať bežať takto. Kto to zvládol zatiaľ? Our forces are in danger. Jo, tu sa nám už rovno stakla. Nie, dobre, kúpi čas. Nie, on natiahla všetky. Ty bež ďalej. Vy tam stojte. Ty bež. No, toto je zle. Tam zomrá táto. Tí soldieri budú mať veľké problémy na tej strane. Tu si môžeme kúpiť ešte čas. Tu už nemáme rangerku. To trošku stiahneme. Tu už tiež nemáme. No to nám asi zabili. Ale kúpila čas, to je fajn. No a vy ste úplne dead. Prosím, fokusujte tohto. Nemaj sú staknutí. Tady to dúfam, že prejdeš. Len nikto nebrania outpost. Ty by si mohol bežať takto. Tak aj by ste mohli strieľať. No len už nám fokusuje outpost. A 15 soldierov nám ostáva. Není dobre. Mohli by ste clearovať ten outpost. No tak... Ani do 6000 to nevyšlo. Budeme si musieť pozrieť tutoriály. Na to, ako to spraviť, lebo... Sám taktiku asi nevymyslím. Tak ďakujem, že ste sa pozerali a v ďalšom týdne si už určite tie svojmy prejdeme všetky tri. Majte sa pekne, čaute.